Ešte som si aj myslela, že musím viacej cvičiť, áno, pri chudnutí. Pridala som tréningy, to znamená viacej krokov, viacej pohybu, viacej kardia. No a výsledok, bola som vyčerpaná, telo zadržiavalo vodu a váha kolísala hore-dole. Dnes už viem, že som vlastne týmto dostala moje telo do stresu. No a v strese sa zvyšuje kortizol. Stres to nie je len hádka alebo práca. Stres to je aj málo spánku, málo jedla, aj príliš veľa tréningu bez regenerácie. Kortizol je hormón, ktorý telo zapne, keď má pocit ohrozenia. Pomáha nám vlastne prežiť. A zároveň telu hovorí, neuberaj zásoby, šetri. Takže ja som sa viac snažila, ale aj moje telo sa snažilo šetriť a držať aj ten tuk. Telo sa snažilo vlastne len prežiť. Z toho mi vyplynulo, že viacej pohybu neznamená viac výsledkov. Že niekedy proste znamená len viacej stresu. A ten nechceme. Ak cvičíš a aj málo ješ a výsledky neprichádzajú, daj mi do komentu slovo sabotér. A tiež sa môžeš pridať do mojej facebookovej skupiny Unikat Lifestyle, kde o tomto hovorím viac.